sa nachádza u mňa doma žaba. Kde? Tam je tá žaba, pozrite. Ja sa Vidíte? A ja mám rukavice, aby som ju zachránil. Bojím sa, ale tak, toč ma. Kameraman. Konečne skočí na tvoju hlavu. Ja sa jej bojím, tak napíšte do komentáre, či sa už aj u vás nachádza žaba niekedy. A ja teraz neviem, bo ona sa ukryla lodia. Nech ti nespadne telefón do vody. Tam je. Nerob nič. Išla dole. Ja vidím. Tam. Je tam. Mám skočiť do vody. Ne, ty si postih. Cici. A budeš jedovatý, umreš. Ľudia, vidíte ma, to je šatka. Ja sa bojím, ľudia. Tak začnem takto, že hodíš na kameru. Ne, ty čo robíš? Čo robíš? No, takže ja, ja by som v tom videu už skončil, bo sa bojím jedovatej. Dajte mi prosím lajky, odbery a čau.